O veľkom šťastí v nešťastí môžu hovoriť Košičania, ktorí dnes ráno približne o 6:30 sedeli v autobuse číslo 30 smerujúcom z Furče do centra mesta. 20. júla sme vás informovali o havárii autobusa s tragickými následkami. Ťažko zranených bolo vtedy 17 ľudí a ľahšie 32. Následne si havária vyžiadala jeden ľudský život. Dnes ráno na tej istej trati došlo znova ku kolíznej situácii, našťastie bez tragických následkov. Pravdepodobne došlo k zlyhaniu brzd na autobuse. Vzhľadom k tomu vodič autobusu vošiel do protismeru a odstavil vozidlo pri benzínovom čerpadle na ulici Prešovskej. Koľko bolo v tom čase ľudí v autobuse? Cirka 90 ľudí. Túto udalosť vyšetrujú súdni znalci. My sme však kládli ďalšie otázky v dopravnom podniku mesta Košíc. Aký je vlastne potom technický stav, keď za krátky čas došlo už k dvom takýmto situáciám? Technický stav vozidel je alarmujúci. Autobusy prevádzkujeme nad normu životnosti, prevádzkujeme ich s kilometrickými priebehmi takými, kedy už mali byť v generálnej oprave. Autobusy potrebujú finančné náklady také, ktoré nedostávajú. Momentálne sme na tom veľmi zle, čo sa týka pneumatík, čo sa týka náhradných dielov do motorov, čo sa týka náhradných dielov do prevodoviek. Skrátka, situácia je taká, že my denne odstavujeme 80 vozov. Krátené štátne dotácie, nezvýšené cestovné, to všetko sa podpisuje pod súčasný stav mestskej hromadnej dopravy v Košiciach. Jediným riešením by bolo nakúpiť nové autobusy, lenže na to v Košiciach peňazí nemajú. Vedia však príliš dobre práve v dopravnom podniku mesta Košíc i to, že žiadne vrece nemožno plátať do nekonečna.